Takže po dvojhodinových problémoch s vybitou baterkou na foťáku, potom s mäkkými kolesami na aute, potom s kompresorom a potom s vybitou baterkou na aute sme konečne na ceste a vysvetlím vám na ceste kam. Ideme sa pozrieť do Lučanskej doliny, ktorá je jednou z mojich obľúbených tu na Liptove. A keďže zárukou kvalitného jedla sú väčšinou sezónne suroviny a ja teda veľmi rada vyhľadávam aj suroviny priamo z prírody, ideme nejaké pohľadať. Možno objaviť nejaké nové. Včera snežilo, takže som zvedavá, či tam náhodou nebude kopec snehu a nebudeme tie veci musieť vyhrabávať. Dúfam, že nie. Je tu veľká pravdepodobnosť, že stretneme medveďa, tak dúfam, že tomuto daru prírody sa dnes vyhneme. Ježiš, veď som zabudla odbočiť. Nevadí. Začala nám jar. Na Liptove začína jar o trošku neskôr ako všade inde, si myslím. Takže aj napriek tomu, že už je koniec apríla, tak u nás len teraz začína sezóna medvedieho cesnaku. Myslím si, že môžeme nájsť podbel, prvosienky, žihlavu. Na čo sa veľmi teším, sú dva druhy húb. A tým jedným sú smrčky, ktoré na Slovensku nie sú až také známe, no je to úžasná huba, za ktorú by vám Francúzi dokázali zaplatiť neskutočné peniaze. A tou druhou, ktorá pravdu povediac ma prekvapuje, že už rastie, ale videla som plný Facebook fotiek, sú majovky. Neviem presne, ako sa majovky volajú tým normálnym názvom, aj keď som si to pozerala, ale zabudla som. Každopádne myslím si, že každý vie, čo sú majovky a pre mňa sú to huby s tou najúžasnejšou vôňou na úplne celom svete. A samozrejme, ak by mal ktokoľvek z vás akékoľvek tipy, čo všetko sa ešte dá v tomto období zbierať v prírode a nespomenula som to, samozrejme privítam akékoľvek tipy a nápady. A ja vám z nich za to vymyslím nejaké recepty. Takže konečne sme hore, za mnou máte možnosť vidieť choč, ktorý je krásne zasnežený. Pravdu povediac, mala som obavy, že bude snežiť aj tu, no čakala tu na mňa krásna zelená lúka plná kvetov, takže dúfam, že niečo nájdeme. Seriózne mám pocit, že kráča medveďovi rovno do brho. Takže zatiaľ sa mi veľmi nedarí, som na mieste, kde by údajne mali raz smrčky, chodím tu sama po lese, dosť sa tu bojím. Zatiaľ som nenašla absolútne nič, no dúfam, že sa mi začne dariť. Som sama v lese, mám tu celkom strach, no toto miesto mi prišlo strašne pekné a preto som vám tu chcela niečo natočiť. Takže poďme ďalej na lov smrčkov. Zjavne nie nadarmo sa hovorí, že kto neskoro chodí, sám sebe škodí, pretože našla som miesto, ktoré bolo zjavne plné medvedieho cesnaku, no určite tu nie som prvá, ale vyzerá to tu tak, že som tu už asi posledná, no aj napriek tomu dúfam, že aj pre mňa nejaký obstav. Keďže s nadmorskou výškou pribúdal aj sneh a tým pádom aj voda v mojich topánkach, tak pre dnešný deň som to musela vzdať a skúsim to opäť zajtra. Tak máme tu ďalší deň.
Dnes pre zmenu svieti slniečko, no po včerajšku som už vzdala plánovať, čo ideme nájsť, čo ideme nazbierať. Takže dneska sa ideme pozrieť na iné miesto a v podstate uvidíme, čo tam nájdeme. Dnes by som rada našla púpavu, žihlavu a majoky, takže uvidíme, či sa nám to podarí. Tento záber mal byť pôvodne len úvodným záberom k zberu májoviek. Takže keď som nechávala dole kameru na statíve, ešte som vôbec netušila, čo ma čaká. Či mi veríte, či nie? Hore ma čakal uvítací výbor na čele s milým diviakom. Kým sa nehýbal on, nehýbala som sa ani ja. No... Potom... Ok, teraz mám dilemu, či utekam pred diviakmi, alebo vám ich idem natočiť a záber by to bol perfektný, akurát uvažujem nad tým, či diviak môže človeku ublížiť. Predstavte si, nakoniec som sa tam vrátila, no keďže môj nový kamarát sa pravdepodobne zlakol viac mňa ako ja jeho, radšej som sa vydala hľadať prvosienky. Prvosienka jarná kvitne v marci až apríli, má krásne žlté kvietky, z ktorých si môžeme pripraviť buď čaj, ktorý väčšinou slúži na príduškové ochorenia, alebo výborne nám poslúži aj ako na dekorácia koláčikov, prípadne jedlý kvet do šalátov, alebo na dekoráciu akéhokoľvek taniera. Ďalšou skvelou vecou je známa bylinka púpava. Má vynikajúce liečebné účinky. Púpava kvitne od jary, kedy je vhodné si ju nazbierať a vysušiť. Pripraviť si z nej môžete liečivý čaj. Konzumovať ju môžete aj čerstvú, no z kvetov si zase môžete vyrobiť zdravý sirup alebo púpavový med. Púpavové listy môžete takisto konzumovať čerstvé a pridať si ich napríklad do šalátov alebo ako prílohu k mäsu. Ďalšou úžasnou surovinou je obyčajná ďatelina. Mnohí z vás si možno myslia, že je určená len pre zajace, avšak to vôbec nie je pravda, je úžasná do šalátov, chutí fakt výborne, prípadne na ozdobu taniera. Ďalšou jej výhodou je, že si ju môžete naozaj kdekoľvek nazbierať zadarmo. Pre mnohých z vás len burina, no žihlava dvojdoma je v liečiteľstve dobre známa už od stredoveku. Po zbere sa môže z čerstvej žihlavy pripraviť čaj, no nedávno som natrafila aj na žihlavovú polievku a žihlavové čipsy, čo boli vlastne konfitované listy a chutili úžasne. Keďže región, v ktorom bývam, je známy aj svojimi prírodnými prameňmi, určite mi ich nedá nespomenúť. Momentálne sa nachádzame na Bešňovských travertínoch, kde pramení známy prameň ľudovo zvaný Medokyš. Je bohatý na minerály a verím tomu, že aj takýto prírodný prameň dokáže obohatiť váš jedálniček. Neoddeliteľnou súčasťou dobrého jedla sú aj bylinky. Tými najznámejšími sú určite tymián, rozmarín, estragón, prípadne meta. A kľudne ich dopestujete aj doma v kvetináči. Mnohí sa ma častokrát pýtate aj na jedlé kvety. Najmä na jar a v lete ich máme rozkvitnutých tisíce. Ja osobne používam úplne všetky, ktoré nájdem, prípadne ktoré sa mi páčia, no určite si vždycky overím, či náhodou nie sú jedovaté alebo niečo podobné. Odporúčam ich používať do šalátov, na dekoráciu taniera, prípadne koláčikov. Tak a po 2 dňoch strávených v prírode sa pomaly blížime ku koncu.
Dúfam, že som vás aspoň trochu inšpirovala a snad sa mi aj za taký krátky čas podarilo dokázať, že v prírode sa toho dá nájsť naozaj veľa. Týmto videom som vlastne chcela podotknúť najmä jednu vec. Odvšadiaľ počúvame, že variť a jesť by sme mali zdravo. Ale čo to vlastne znamená? Včera som čítala recept na palacinky bez mlieka, múky a bez vajec. Ale je naozaj toto zdravá cesta? Mojím odporúčaním je mať čo najviac vlastných zdrojov, variť zo sezónnych surovín, hľadať v prírode, prípadne nakupovať od lokálnych farmárov alebo pestovateľov. A mojou poslednou radou je klasická klišé veta: nezabudnite variť s láskou. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite kliknúť na červené tlačítko pod ním, na ktorom je napísané subscribe alebo odoberať, prípadne video zdieľajte. Ak máte záujem o viac mojich receptov a nápadov, lajknite moju Facebook stránku Lenka Mišiaková /foodblog recepty. Dúfam, že čoskoro sa vidíme pri ďalšom videu.